Dobrý deň, vítam vás dneska pri našom bloku, v ktorom vám budem postupne predstavovať zbrane, ktoré viete v našej predajni zakúpiť. Venujeme sa krátkym zbraniam, dlhým zbraniam, takisto v našom portfóliu nájdete zbranie športové, lovecké, sem tam nejaké raritky, ktoré sa u nás určite nájdu. Dnes by som vám rád predstavil zbranie Springfield Armory HS. Zbrane sa momentálne vyrábajú v Chorvátsku. Model, ktorý si dneska predstavíme, je model HS OSP Pro. Jedná sa o, pištol strednej veľkosti. Momentálne vám predstavím zbranie s klasickou dĺžkou rukovete. Takisto tu máme v ponuke alebo na vyskúšanie zbraň, ktorá má pažbu alebo úchop kratší. Predĺžuje ho akorát zásobník, ktorý je v podstate 13 ranový. Pri plnej dĺžke sa bavíme o 15 ranovom zásobníku. Ako vidíte, zbrane máme v ponuke v rôznych farebných prevedeniach. Prevedenie AFD, čo je vlastne piesková úprava, povrchová. Máme zbraň vo farbe čierna s bronzovou, ktorá je veľmi pekná. Ďalej máme v ponuke model Pro Comp, ktorý je s zabudovaným kompenzátorom, ako si môžete všimnúť tu na konci. Je to zbraň v podstate veľmi dobrá, kvalitne spracovaná. Kompenzátor slúži na redukciu spätného rázu. Predstavím vám zbraň ako takú. Spracovanie zbrane je, poviem, veľmi kvalitné a dobré, čo sa týka povrchových úprav. Viac menej v týchto úpravách je zbraň, poviem, že odolná korózii, je veľmi kvalitne spracovaná. Ako vidíte, väčšina modelov má predprípravu na umiestnenie kolimátoru na streľbu. Zbraň je celkovo kvalitne spracovaná, veľmi pekná. Čo sa týka zásobníka, ako som hovoril, dlhý úchop, 15 rán. Zbraň, ktorá je kratšia, trojpalcová dĺžka, zásobník 13 rán, je kratší. V balení obsahuje zásobník, ktorý je bez dna, takže pažbička je o to kratšia. Ako si môžete všimnúť, dĺžka zbrane pri trojpalcovej je kratšia o